Táto pesnička, to ďalšia pesnička je venovaná našej milej spolužiačke Barborke. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádali mi chlapci čerešne za blúsku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som mi zelenú halúsku! Ubránila som sa väčšinou úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mladencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci ublížia, kým chodia po stromoch, keď doskočia dolu, čakajte pohromu! Keď sa na vás chlape zadíva úplne, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vás chlapec usmie pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne z podlúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, čo ti nepomôže ani zelená halúzka! Ďakujeme! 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 Ďakujeme!